Dnes vás vítam u nového videa, v ktorom si zahrajem Hardcore. Začne toto byť nová séria, dúfam, že budeme mať viac než 2 diely a môžeme sa pustiť do videa. Len nie savana. Spawn je zvláštny, ale okej. Mohlo byť horšie. Alebo nemohlo. Samozrejme, základné potreby, drevo. Dole do komentárov si prosím tipnite, či táto séria bude mať aspoň 5 epizód. Bol by som veľmi rád, kebyže aspoň 5. Lebo Sakrum, druhý youtuber kamarát, mal takú veľmi dlhú sériu, čo mala, že 5 epizód. Nie 5, 1, čo hovorím. Ideálne by som sa takde schoval, lebo nechcem to i hneď ukončiť, túto epizódu. Jedlo. Skvelé. Už som si ubral. Železo tu nevidím, spawnul som sa takde v podzemí, ale bez železa ešte lepšie. Čo je to za terén? Toto nie je nejaký... To čo je za svet? Chcem reklamáciu. Poď sem. Tak. Hlavne si narúbem drevo. Teraz idem do podzemia. Si vylepšiť svoje náratie. Ježiši. Tak, základné vybavenie mám a môžeme ísť preskúmať terén. Snaď budem takde blízko village. Cieľom tejto epizódy mimochodom je zabiť Enderdraka, logicky. A pokiaľ zázrakom budem prežívať, tak vybudovať hrad a samé automatické farmy. Uhlie, yes. Ja tak dúfam, že tu nás sa takde spavne vilička, lebo to by ma úplne poťahalo. Kebyže tam bol ešte kovár, či jak sa volajú tí. Kováč. Ten, čo má železo a obsík. Fúha, to samý. Ako... Dačo si vykraftím a idem tam. Potrebujem ešte jeden leather na topánky. Alebo nájdem tam všetko potrebné. Či ja sa bojím, ja chcem, aby to malo viac epizód. Nie, v druhej epizóde pôjdeme do Mineshaftu. Nie, zombie, nezapáj ma. Tak, pekne head. Naťažím si nejak aspoň dostatočne veľa dreva na to, aby som si zrobil domček. I hneď aspoň nejaký menší. Musím si aj nájsť miesto, kde sa ubytujeme. Ovca, ďalšie jedlo. Potrebujem vlnu ešte na posteľ. Na to, aby som v noci nezomrel, samozrejme. To čo bolo? Nie, jaskyňa. Tu by sa actually aj dal ubytovať. Alebo tam. To nie je zlý svet. Tam není takde vesnička. Tam je, yes.
Yes, prvá epizóda rovno vesnička. Tu by som sa asi ubytoval a villagerov preťahol zo savany, lebo savana biom je pre mňa minimálne jeden z najhorších biomov. Je to strašne škaredé, také farby hnusné. Tak, dám si vypiecť nejaké jedlo, aspoň kúsok. I tak budem mať chlieb z dediny, ale teraz potrebujem. Vajco. Druhé vajco. Zrobím KFCčko. Tak, vypečená je paráda. Tam ešte rovno železo. Ako terén tu je poriadny. Au. Nespadnúť nechcem. Nemám na to spadnúť prvú epizódu. Ďalší zombík. Tak, všetky železa sa stihli aj paráda. Idem sa pozrieť tam. Tak, a sme tu na Iron Golem, železo zdarma, poď sem. A pokiaľ by ma on zabil, tak ja už fakt neviem, čo robím zle. Počkať, koľko blokov? 4 by malo stačiť, nie? Tak. S. Koľko železa, prosím, 5. Mal som 2, 4, dobre. A idem vyrabovať teraz dedinku. Toto sa zíde neskôr. Jedlo, prepačkoník, nebudeš mať. Nič, nechcem. Už sa stmieva, toto nie je dobré. Hej, melóny by sa mohli zísť. Dobre, už je veľká tma, Iron Golem není, rýchlo sa idem vyspať, aby sa tu na žiaden otrava nespadnul. Tak, pokradnem ďalšie jedlo. Ešte melóny vezmem. Yes. Jedla mám až. Ďalší krok je sa ubytovať a postaviť si domček. Toto bude kúsok ťažšie, predpokladám, lebo pekný domček. Prvý deň, no druhý už, bude docela ťažké postaviť. Skúsim dať čo rýchle, malé. Neviem, nožnice pre listie. Sugarcane, to potrebujem.
Možno by som išiel aj do tej cave, lenže sa tam bojím ísť tak troška. Keďže tam očakávam samé zlé potvory, napríklad creepera, ktorý ma odpálí i hneď. Ďalšie jedlo. Vajco, yes. Ďalšie vajco, paráda. Ešte ty, poď, rýchlo. No nič. Počkám, kým vyrastieš. Tu by som sa asi aj tak kde ubytoval, možno tu na hneď, presne tu na. Tu je taký pekný priestor veľký. Veľa miesta mám. Najprv si zrobím čestky na veci, čo teraz mám, aby som sa mal preplnený inventár. Tak. Dve double čestky by mali stačiť. A teraz toto jak spravím, no. Tak, všetko odložím. A idem sa pustiť do práce. Tak získal som zopár surovín, nejakého dreva, plenkov a môžem sa pustiť do stavania. Zatiaľ si tu odložím tieto veci zbytočné a postavím dom asi taký tu na. Nie, ja som to... Nevadí. Dom bude menší. Tak treba mi strechu. Aj bez strechy by sa dalo bývať. Tak, tu na okno spravím. Tak, teraz tu, keď som postavil posledný blok, som si pekne uvedomil, že ani náhodou mi to nestačí, čiže musím zase rúbať drevo. Potom nám tu dám finálny výsledok môjho domu. Toto je pred opravou. Yes. Môj druhý deň prežitý. A úspešne, zatiaľ bez smrti. Zatiaľ. Tak, tu som naťažil ďalšie suroviny. Dúfam, že už to bude stačiť. A bang. Tu nám vidíte môj úžasný dom, ktorý sa mi za 4 dní podarilo postaviť. Zatiaľ je ešte prázdny. Viem, že nevyzerá až tak... To som tak pokašľal.
Prečo toto otvára tiež? To ma boli. Nie. Prečo? Jak to opravím? To musím dať až tak. Ja odmietam. Možno, že kebyže to dám stadiel. To proste nejde. Dobre. Prešaplejty tu aj nebudem môcť mať. Ja si potrpím na dizajne. Čiže bude to takto. Hore som postavil komín, aby si to aj z ďalky videl môj dom. A to je zatiaľ všetko, čo sa podarilo. Tu mám suroviny, ktoré som naťažil, veľa jedla som pozískal. Do pár saplingov a hlavne 11 vajec. Rovno z dreva, ktoré som pozískaval, tak pokúsim sa urobiť ohradu. Tak sa craftí fence. Yes. Ešte zo pár. Tak, ešte čo najviac. Lebo mám tu na jeden projekt a to sa volá KFCčko. A budem potrebovať veľa sliepok. Čiže tu nás začnem. Neviem, koľko mám fencu, čiže to sa pokúsim správne odhadnúť. Pokúsim sa. Ale no tak. Tak, tu už by som asi aj začal späť ísť. Malo by to vystačiť. Snáď. Lebo je to veľmi tesné. Yes, vyšlo to. Hej, tu čo robíš, Stajo, vypadni. Teraz, keď tu mám ohradu, idem rovno gambliť, mám 11 vajec. Potrebujem minimálne jedno. Minimálne. Opening. No, nič. Haló? Haló? Yes! Yes, na posledné vajce. To na 100% je preto, že ste dali like na 100%. Ďakujem za pomoc. Veľmi pekne. A táto sieť, jedna sliepočka, čo tu vidíte, začne kolóniu. Podľa mňa by som túto epizódu mohol ukončiť tu na pri mojej sliepočke, ktorá sa volá Hugo a mojom nádhernom dome, ktorý je proste dom. Čaute. V ďalšom diele nezabudnite prísť. Preskúmame mineshaft, čiže zomrieme.